Moje meno Michal Pastier, som kreatívny riaditeľ agentúry Zaragoza Digital. Naša práca prináša reálny výsledok. To, keď nám v noci príde nejaký podnikateľ, SMS-ka od podnikateľa, ktorý povie, že zachránili ste mi firmu, zachránili ste mi zamestnancov. To je obrovská satisfakcia, že naozaj nerobíme len komunikáciu, ale ovplyvňujeme život v tých firmách. To už naozaj, že prekonáme nejaké cieľa, že pomôžeme tej firme ďalej existovať, keďže naozaj teraz je problematická doba, tie firmy naozaj mnohé prežívajú a sme veľmi radi, že naozaj vytvoríme reklamu, ktorá nielenže predáva, ale navyše neobťažuje, pretože tá komunikácia je veľmi... Tá reklama obťažuje ľudí a snažíme sa robiť takú proste, aby to ľudí neobťažili, aby sa práve z toho tešili. Je strašne dôležité naozaj ako keby, že skúšať. To znamená, že niekedy si treba uvedomiť, že môžete byť skvelý človek na skvelom mieste, ale nemusíte kompatibilne spolu fungovať. Že naozaj treba si kľudne povedať, vyskúšam niečo nové, vyskúšam niečo iné. Niekomu naozaj pomôže to, že si proste vyskúša šiť, zarábať si na seba, že vyskúša proste inú formu vzťahu, nie zamestnaneckého vzťahu. Takže je to iba o tom skúšaní a potom je samozrejme strašne dôležité, s kým pracujete. Aby ten človek neostal sám, aby stále komunikoval a hlavne, aby sa nebál hovoriť. To je, keby som mal že úplne jedinú vec povedať človeku, že keby som mal poradiť, ako byť šťastnejší v práci, tak to je komunikovať. Hovoriť kľudne o svojich nápadoch, o svojich myšlienkach s kýmkoľvek. Keď to naozaj použijeme, my keď mám biznis nápad, ja ho preberiem, sedím hocikým na obede, proste na nejaké konferencii a hovorím mu, viete čo, chceme takéto niečo vyrábať, čo vy na to? A on mi na to povie nejaký svoj názor. Ale už to komunikujem ďalej, takže on ma ďalej nejak posúva. Problémom je ten, že ľudia sa niekedy sami nevedia posunúť, ale tí ďalší vás môžu posunúť. Takže keď budete s nimi komunikovať, oni vás potom dokopajú k tomu, aby ste zistili, čo je pre vás dobré.